Nazdar, zdravím vás, grove a vítajte u dalšího tagu a viete, koho tu máme? Viete, koho tu máme? Predstav sa. Ja! To je moje druhé ja. Áno, štvrté teda. Kde máš tie otázky? V vrecku. Priprav tie otázky. Toto bude tag a ty povieš, ako sa volá tag? Ako sa volá ten tag? No, tag má názov. Friends tag, proste to je jedno, to je popiči. Proste je to tag. To je hlavne, je to tag a čítaj otázku. Prvú čášku čítaj. Odkedy ste kamaráti? Fú, odkedy tak. Ale nie, tak vlastne tento chuju, vlastne on prišiel, keď my boli piatáci, on proste prišiel do našej triedy asi pred 2 rokmi, sa mi zdá. Áno. Ako tak. A proste prišiel a mali sme podobné vlastnosti, tak sme sa skamarátili. Tak čo iné spolu, že si spravia, ak sa neskamarátia. Áno. Tak si aj nadávajú trošku, ale to je v poriadku. No. Čítaj druhú otázku. Najlepší spoločný zážitok. Tých bolo trošku pomerne viacej, ale vyberme taký najlepší. No, ja neviem. Prednedávnom sa stala taká vec vlastne, že väčšie sú také gumičky, tie, čo sa pleťú, tie vydrbané na rámky, tieto, áno. No tak vlastne, vlastne my, to, keď natiahnete tak na ruku, tak stredíte a reálne to boli, no a my sme to proste robili spolužiakom, kadekomu sme to robili a vlastne mali sme z toho zlé. No a no ja som mal zle, lebo ja som sa kvôli tomu, keď s kamarátom popil. Popil a rozjebal vypínač na svetlo. A kúpil som nový, oni tam dali starý a tento nový, a proti to je... Strej na dlho, čítaj druhú otázku, alebo mi daj, ja to budem čítať ďalšie. Nie, nebudeš to čítať ďalšie. No tak vlastne, o to ide, no. Určite to bola sranda tedy, ale my sa tedy vlastne pohádali, lebo on je debil, on si myslel, že to kvôli mne, a... No, proste to bolo na dlho zložité. Čítaj tretiu otázku. No koľkokrát ste sa pohádali alebo pobili? No tak... Tucet krát. Pobili sme sa, takže pobili, ale nie že pobili, že... Viac menej sme sa hádali. Viac menej sa hádali, ale to boli také hádky, také kamarátske hádky, a takedy to bolo aj také, že to išlo do extrémov, ale no comment. No comment. Čítaj štvrtú otázku. Čo vás dohnalo k tomuto tagu? Fú. No, ja vám to poviem takto. Ja to poviem. Proste ak kto ma pozerá, tak vie, že som bol nasratý, že mi nikto nič nepíše do komentárov a nemal som čo natáčať. No. A on mi napísal na Facebooku, že aby sme natočili tag dneska po škole. Ešte raz a pomaly, ja ti to poviem po slovensky a zdravo. Ide vlastne o to, že... Komu ty týkaš? Že vlastne... Ja som pozeral jeho videá a my sme dali také tie videá, také no... Také nariť proste. Nie, že nariť, ale také... Suché, áno, suché. Nebola tam šťava proste. Šťava tá nebola. No a... Aj keď boli záživné, vy to dobre viete, ale tento proste... Neboli. Chcel som... Trpiču, boli. Proste chcel som niečo natočiť, niečo iné, lebo tieto... informačky videá, čo? Lebo on mal takto, on má 6 videí a 100 informačky, ale ja som sa rozhodol to zmeniť. Ja som sa pozbudíš, akože dodám tomuto debkovi nejakú tú energiu a je mi troška teplo. No, vlastne takto, tak proste toto. No, tak vlastne, takto som sa rozhodol, no tak ja som napísal som na Fobo, že hej, no a proste poriešime niečo, po škole musíme niečo poriešiť. No tak sme to poriešili, ja vzniklo tohto. To, čo? Áno. Neviem, čo to bude. Z tohto. Tu mám otázku, že aké je vaše najlepšie zviera? Prečo najlepšie? A čo najkrajšie? Čo mám povedať? Najkrajšie? Čo som najlepšie, no mne sa asi, pochopíme to tak, že mne sa asi najkrajšie zviera je pre mňa pes, vlčiak. Ale je vlčiak. Nemecký ovček je pre mňa najkrajšie. Ale taká malá mačička. Aj taká mini mačička. Nie. Taká mini mačička, taká asi, je tiež zlatá, ale keď je to veľké, tak to... Nie. A tak malé prasce. Nie, robí si stranu. Nie, ale nie. Prasiatko. Ale nie, morské prasco, more. Morské? Nie, proste podľa mňa je také malé, všetko čo je malé, tak je pekné. Nejako to vyprdne oné z zanálového otvorek, je to zanálového otvoru. Nejde no také to proste vyprdne sa, no tak to je pekné. Akože nie ako lebo niektoré bývajú také napríklad tiliatkom, ale to je také pekné, ani chodí to nevie, ani oči to má. Je to také ťarbavé. Áno.
A to je pekné. A potom, keď to už narastie do krvaka a skopne, alebo on je chostom na facko a je to... No, dráma. Dráma, takže ďalšia otázka. Čo tu máš? 6. Môj. 6. Náš najtrapnejší zážitok zo školy, alebo... To piči. No. Najtrapnejší zážitok. Tak ja poviem... počkaj, môj a tvoj, alebo náš spoločný najtrapnejší? No neviem, tak skús teraz tvoj. Môj najtrapnejší zážitok bolo asi, čo ja viem, čo také najtrapnejšie? Môžem ja? No povedz si najprv. Môže mi niečo zoprieť. Keď som bol asi tretiak, tak mi na náboženstve spolužiak stiahol gate na náboženstve a videli to všetci. Všetci to videli, ale ešte slípky zostali tam, kde majú. To bola sranda vtedy. A vtedy sa reotali a to bola sranda. A fara len tak hľadel. Hľadel. Ale to Donald ešte tedy som ani nevidel, že existuje taký Donald. Hej, ja tiež. Že taký tu na lašťačík. Tak ešte ja sa pomaly, ale nie. Môj lašťačík, chod do piči. Ale nie. Dobre, môj najtrapnejší zážitok aký je? Počkaj. Je mi to zapnelo, najtrapnejší zážitok. Vieš nejaký na mňa najtrapnejší zážitok? Keď som ťa zbil? Nezbil si ma. Vlastne, by som ťa trapila na tú... Keď si ma ojebal na lavicu, ty buzera. No, ale... Za to, že som ti nadával. No veď to sa dostaneme k tomu. Hej, dobre, takže môj najtrapnejší zážitok. Teda ma nič nenapadá. Bolky ho zbil mladší chalan, normálne ho zbil prvák, ale nie prvák to nebol, ale bol to mladší. Ojebala. Dobre, dávaj ďalšiu otázku. Tam zažda to bolo. Otázka pre Gronyho. Budeš točiť MC? MC. Ako vznikla moja prezývka? Bohužiaľ, nebudem to točiť, pretože ani sám neviem, ako mi vznikla tá prezývka proste. Proste to vzniklo tak, no. Ani to nevieš, nemusí nám to mi kamaráti Vište, proste, ako slovo K-O-K-O-T. No tak to sa podobá Grony, on povedal, že kokot, ja som kokot. A to sa podobá na Grony, to sa rímuje, a keď sa to nerímuje, a proste to bolo. A tak vznikla prezývka Grony. Ne, nevznikla tak tá prezývka. Neviem, možno, že to takedy natočím, no, ale... Tomu MC, ty Mudraland. Dobre, dávaj. O MC sa pýtam. O MC? Áno. MC, Minecraft. Kedy budeš točiť? Ja aj kedy budem točiť Minecraft sa... Fú, neviem, nebudem, pretože ako dobre viete, sa mi vyslovene dojebal notebook. Takže točiť Minecraft zatiaľ nebudem, ale keď ho budem točiť, tak vám poviem a bude z toho určite séria. Určite. Daj ma točiť, podľa mňa ešte nebudem. Minecraft nebudem. Čo nenávidíte na tom druhom? Fú. No, ja vám takto poviem. No, viete, on je z Bystrici. Ja som síce zo Sliača, ale patrí pod Zvolenčurák. On je nadáva, že ja som barán. On je pojebaný. Máš rád vyzratý. Kto nemá rád brinzu, nech napíše do komentárov, pretože to je brinzer a ja som barán. A kto má rád baráni guláš, nech napíše do komentárov. Baráni guláš nikto neželobé, smrdí a je všetko. Dáš piču brinziári. Proste, Bystrica zvolen. A takže, ale mne sa páči zvolenský hokej, sa mi tak veľmi nepáči. Áno, a mne sa nepáči Bystrica, takže to je všetko. Ale na Bystrický jarmok by si chodil, čak, ty čurák. Dám teba na kolotočáriš. Dobre. Kolotočáriš? Dobre, takže... Z 8. otázočka. Kde 8 to už bola, nie? Ja vlastne, tá bola, to už bola 8 otázka. Ste najlepší kamaráti? Ako sa to vezme? Prečo mám kokocký pocit, že mám odrezanú polku hlavy? Nemáš, neboj sa, ja som to... Ale ja si to dobre naspávam. Dobre, takže... Nič, a pomaly. No takže vlastne sme najlepší kamarát, takže akože to je tak, že vlastne ja mám aj iných kamarátov a ja ich mám rád všetkých rovnako. Presne tak aj ja. Ale mám o mňa jedno minus, že je vlastne Bystričan. Keby bol Zvolenčan, tak ja by som mu na rukách nosil. No akože, neviem, ako tak... Nenosil. Takú paličku by som mal, akože... Dobre, takže... Kotopiči. Nie, to poďme, to je 10. Chodíte do tej istej triedy, áno? Áno, chodíme. Dobre, ďalšia otázka. Sme spolužiaci. Nevidení spolužiaci. S drvnutými čílkami. Máte babu? To je všetko. Alebo chalana? Máte babu alebo chalana. No tak očividne
Ja no. Tak. Ja vlastne... Mám babu. Ja no. Prepáč, ja som ti to musel povedať niekedy, proste. Prepáč, fakt, prepáč. Ja som, ale mne, to bola najlepšia príležitosť takto vo vlogu povedať, no v tagu vlastne, lebo to je vlastne, no aby to, no, fakt prepáč. Ježiš. Ale nerobíme si srandu. Takže ak sa vám videjko páčilo, dajte like, odber, komentujte, zdieľajte. Ak nie, tak sa pojeb sa. Nie, Takže... ani sa nepoje, proste. Ak sa vám videjko nepáčilo, tak sa pojebte. Takže... Nejeb sa, nikto sa Kurva, začne nepojebávať. poprchávať. Tak, Severný vítr. Takže ak sa vám videjko nepáčilo, tak sa pojebte. A... Zdieľajte, lajkuj, komentuje, všetko. Poča! Ale ne.